To čuješ? Počul som, hneď ako tvarko. A tu aj mašinu? Hlavu. Čiže to je ako ťavko. Ale zase môžu byť dobrí. Mašiny by mali byť ok. Nie. Jakova moja. Rozprašujeme. Je dobrý, on cílil Potter. Ať ho zhodí. Ať ho zhodí a uvidíš. Poď! Vidíte? On cílil Potter. Nech ho zhodí, aby...